proskoumať nechválne proslovovú oblasť. Přesviečil výletu i svoj přítelkyni Nalu a brzy oba stáli zahálení do tmy v zemní stínu. Je to tu strašidelné, zašeptala Nala. To je sloní hřbitov, o ktorém mluvil Strejda. Tak pojď, podívame sa na nej zblízka. Se mnou si v bezpečí. Uf! Konečne som vás našel. Zavolal s úlevou kráľovský rádce Zobožožec Zazu. A šup. Okamžite sa vracíme... Zobožožec? Zobožožec. A na mňa mama. A kde je mňa mama? Kde si, prosím ťa? To je vankúš. Tu... Ty tam spinkáš? No. Jaj, dobre, nech sa páči. Tak ti ho vraciam. Ty tu spinkáš? A kde vy ste? Ty, dobre, ty počúvaš, ako ti tatínko rozpráva rozprávku? Ona, kde vy ste takto. Kde si? Mama? Mama? Kde si? Tu som. Kde si? Tu som hore. Ty počúvaš, ako ti tato číta? Dám si vyššie. Dám si vyše. No čítaj. Snadno pomaly Zazu Mufasová majordoma. Snadno poznali Zazu Mufasová majordoma. To nedáva zmysel. A napadlo je, že majú pred sebou dedice trúnu, malého Simbu. Nemusíš plakať. V pozadí je trochu krik, lebo steli vysvetľujeme, že nesmie dávať lúžku pod šamlík. Má teraz také nápady občas. No, dneska máme na obed cesnačku, trošku takú inú, než zvyknem robiť. A toto je, prosím vás, kuskus. A toto je také sotečko. Steli, s vetrom o závod. To znamená, že musíš ísť rýchlo. Rýchlo. Tak. Ahoj. Prosím si, ja gaštanovú a táto? Čokolády. Prichystáš nám? Dobre. Bola na kolotoči s deťmi. A deti pozliezali dole a ona, kaj idete? A ešte keď tam niekto nastúpil nový na ten kolotoč, tak sa tak obzrela na ňu a hovorí, a ty si do? Bolo to smiešné, ale som mu akože posmelila, nech sa popýta deti, že ako sa volajú a tak, takže normálne v pohode sa zoznámili všetci. A teraz sa točia. Nemôžem vám to asi natáčať, lebo je tu teraz veľa detí a veľa mamičiek a je to také neslušné, no. Keby si bola sajfa, tak môžeš. To je personal joke. Taký, ako máme ich zopár. Takže moc za tým nič nehľadajte, to je také, no. Rodinné vtipkovanie. Sabán. Prvá ide lol? Tu je lol, táto ti poda. Kde? Vnútri, v kabelke predsa. Juj! Jaj, padla. Neustála to. A ešte stále trošku taký rešpekt pred tými šmiklavkami. Úplne zabudla chodiť cez tie... To, jak to volá? Prekážky. Bola vystresovaná, ale nakoniec sa nám to podarilo a išla. Yeah. No a viete prečo? Už sme to hovorili minule. Zavreté sú detičky. Potom strácajú... Schopnosti, možnosti. Petlík. Ham? My sme si kúpili korbáčiky.
Tu máš ešte kúsok. Kúsok? Ham? Chutí ti to? Chutí ti to? Ty si si našla novú kamošku? Dianku. Ako sa volá? Dianka. Dianka? No, boli sme dlho na ihrisku, že? Ste sa spolu hrali? Áno. A aké zvieratka ste robili? Poď nám povedať. Má? Mačičku a kačičku a veľu. A ako ste robili mačičku, ukáž? Tak ste si mňaukali, však? Ako robili? Sofia! No, tam sme mali zajka, ukáž, ukazuješ. No, ale čo je tu tam na tých schodoch? Čokoládka, zajka. A prečo tam je? Tam sedla som. Ty si si ju tam schovala pod zadok? Mhm. Keď sme sa s tátom nepozerali, tak si si rozbalila vajko? Mhm. Že? Nie, prsty do úst. A prečo si si na to ale sádla? Idem na to ísť tatínkou. Choď mi ukázať, čo si tam mala. Tati, zajko tam je. Zajko? Tu novú knižku? No. Ukáž. Tuto? Uh-huh. Poď sa so mnou hrať? Uh-huh. Stelinka, aký je zajtra deň? Nepočuli sme. Budem mať happy birthday. Kto? Mamka. Ja? Uh-huh. Ja budem mať happy birthday? Uh-huh. Aj mi zaspievaš? Áno. Dobre. Dobre, zaspievame si. S tatinom mi zaspievate? Áno. A vieš, koľko bude mať maminka rokov? Jeden, dva. Tak koľko? Toto. Päť? Áno. Nie. Tri? 32. Nie je. Toto je 32 je strašne veľa. Toto je? No, srdiečka, tak ako ste počuli, 32. 32, zajtra ma to čaká. Som z toho celkom akože taká... nie, že nešťastná, malinko zdeprimovaná, lebo si uvedomujem, že ten posledný rok ubehol neskutočne rýchlo, že človek si to nestihol ani užiť a zrazu už je tu ďalší rok, ďalšie narodeniny. Presne to sedí, ako to bolo povedané. Január, február, karanténa, december, tak nejak si to predstavujem, ten minulý rok, keby som ho mala pomenovať, tak takto by som ho... teda pomenovať, popísať, tak takto by som ho popísala. A medzi to sa proste nejaké veci udiali, ale dokopy vlastne ani nič a zrazu už sú tu ďalšie narodeniny. Takže 32 rokov je to neuveriteľné. Ako ja osobne si neprídem ako 32-ročný človek. To, keď som mala 12 a niekto povedal, že 32, tak som si to predstavovala, že však to už je jednou nohou proste za životom. Staršia pani, starší pán a teraz mám 32 rokov a vôbec mi to tak nepríde. Takže som z tohoto trošku taká zdeprimovaná, ale na druhej strane to ani nejak extra úplne zase neriešim. Snažím sa každý rok tak nejak zmierovať s tým, že v podstate stále umierame. Každý náš jeden deň v podstate umierame. Takto by som to mohla brať, ale beriem to tak, že vlastne každým jedným dňom... Žijeme krásny život a takto to aj musím brať, aj keď prichádzajú každým rokom nové a nové starosti, aj také telesné, kĺby a šediny a vrásky a určité aj bolesti prichádzajú a tak ďalej. Takže to je na tom starnutí také trochu nepríjemné, že malinko tá forma malinko tak ako upadá a rezivie, hrdzavie a nie je to úplne najmilšie častokrát, ale zase to, čo je tuto a tuto, tak to sa nabaluje takým príjemným pozlátkom toho, čo sa všetko v tom živote naučíme a tými skúsenosťami a tak. Takže síce trošku to telo bolí, ale tuto je to oveľa lepšie, ako keď som mala 15 alebo 20, alebo to aj 25. Čiže to je na tom zase tá výhoda. Takže snažím sa to brať pozitívne a nerobiť z toho nejakú veľkú vedu. 32 je dosť, ale stále sa to dá. Trošku sa uskromníme a už sa to dá.